Hornooravské obyvateľstvo od nepamäti charakterizujú silné náboženské tradície a cítenie. Návšteva kostola patrí k denným rituálom a len málo kto by sa vedel vyrovnať so znesvetením tohto priestoru. Všetko, čo sa v kostole deje, zostáva ľuďom dlho v pamäti. Avšak to, čo sa stalo v Námestove v roku 1960, z nej nik pamätníkom nikdy nevymaže. Kostol sa musel zatvoriť, sa tu neodbavovalo nič v kostole. Chodili svetu omšu slúžiť na cintorín. Keď sa stane takýto výrazne ťažký zločin, ktorý obyčajne je potom aj verejne známy a tí ľudia predsa nemôžu do toho kostola prísť o pár hodín na bežnú omšu, tak sa konajú zvláštne pobožnosti, aby sa ten hriech duchovne odčinil. Len málo chýbalo, aby v Námestove prepukol politický škandál. Ešte aj v rokoch politického uvoľnenia každý exces týkajúci sa cirkvi mohol vyvolať vlnu nespokojnosti a každá otázka smerujúca k náboženstvu musela byť položená potichu a obozretne. Lenže to, čo sa tu stalo, bolo od politického problému nahony vzdialené. Vražda v Námestovskom kostole nebola motivovaná politickým pozadím, nespôsobila ju ideológia, ale chorý um. Keď sa v Námestove dozvedeli o tom, že v kostole boli zavraždené tri osoby, zoskupilo sa okolo neho takmer 400 obyvateľov, ktorí očakávali, ako sa bezpečnosť v tomto prípade zachová. Našťastie vrah bol čoskoro odhalený a verejnosť sa prvýkrát stretla s menom Ján Jenej. My keď sme tam boli pred kostolom zhromaždení ľudia, do toho sme sa my samozrejme nemiešali, ale tiež čakali, teda čo s tým bude. A keď toho páchateľa chytili, no tak myslím si, že mohol aj niečo utržiť, keby ho polícia nebola chránila. Kto to bol? Čo motivovalo tohto mladého dvadsiatnika vykonať neľudské vraždy a pokojne sa z miesta činu presunúť do krčmy a hekticky objednávať všetkým štamgastom? Navyše so stopami krvi na odeve. Ako by sa niekoľko minút predtým nič nestalo. Ján Jenej sa zapísal do análov československej kriminalistiky ako jeden z najbrutálnejších vrahov. Spôsob tých vražd bol brutálny, skutočne. To sa dá povedať. A to v tom čase bolo krajne nezvyklé, aby niekto takýmto spôsobom útočil. S menom Jána Jeneja sa slovenská kriminálna polícia nestretla po prvý raz. Tento mladý muž povolaním strojný zámočník sa takmer 3 roky pred spomínanou viacnásobnou vraždou dostal za mreže kvôli pokusu o znásilnenie. Mal vtedy iba 18 rokov a verdikt znel 2,5 roka. Čo sa počas týchto rokov premlelo budúcemu vrahovi hlavou, nebude nikdy jasné. Pri podobných situáciách zostáva vždy záhadou, kto za to môže. Rodina? Príbuzný? Okolie? Podľa slov samotného Jeneja, ktoré vypovedal v priebehu vyšetrovania, za všetko môžu jeho vlastní rodičia, ktorí údajne zanedbávali jeho výchovu a podporovali ho vo všetkom, čo si zmyslel. Aj napriek tomu sa Jenej zapísal na železničiarske učilište vo Vrútkach a začal sa učiť za strojného zámočníka. Aby ušetril zabývanie, ubytoval sa u svojho strýka. Škola sa však veľmi rýchlo pre mladého učňa stala viac zdrojom zábavy než štúdia. Strýkovej manželke takáto situácia nevyhovovala a Jeneja z bytu vyhodila. Z internátu, do ktorého sa dostal, a kde si s ním tiež nevedeli rady, ho nevylúčili iba kvôli tomu, že o chvíľu mal školu dokončiť. Už vtedy Jenej prestal pravidelne dochádzať do zamestnania a po nociach sa túlal. Každý peniaz, ktorý si zarobil, utratil za alkohol. Tak to bolo až do osudného dňa v Námestovskom kostole. Po kratšom pracovnom pobyte v lokomotívnom depe v Ostrave sa dostal domov, kde opäť nič nerobil. Iba občas vypomáhal na stavbách. Finančným zdrojom vo chvíľach totálneho alkoholizmu mu bola vždy, z nepochopiteľných dôvodov, vlastná matka. Táto mu tajne, podľa svojich možností, dávala peniaze na alkohol a cigarety. U týchto páchateľov vražd
je typické porucha osobnosti, to je ako prvý faktor. A druhou takou psychopatológiou je práve abuz alkoholu, teda závislosť na alkohole. A predovšetkým je to také nadmerné pitie a nadmerné a veľa. Jenej čoraz viac pije a v takýchto stavoch s obľubou vystrája. Výsledkom nekontrolovaného pitia bol jeho prvý pokus o znásilnenie. Z ničoho nič zaútočil na ženu, ktorá sa prechádzala po ulici s dieťaťom. Vo väzení si odsedel 2,5 roka. Po návrate z väzenia to aspoň na chvíľu vyzeralo tak, že Jenejov psychický stav sa normalizoval. Po týždni si našiel novú brigádu, Banícku, ale pracovný elán mu dlho nevydržal. V podnapitom stave vyvoláva rozruch v ubytovni a keď ho prepustia z policajnej stanice, do zamestnania už nenastúpi. V bani sa objavuje iba sporadicky a začína si zarábať drobnými krádežami. Okrem toho vypredáva vlastné veci, ktoré v zápätí od naivného kupca ukradne. Je permanentne bez peňazí a abstinovať už nedokáže. Najhoršie sú na tom jeho spolubývajúci na ubytovni. Skrývať pred ním peniaze sa neoplatí. Objaví všetky tajné skrýše. Aby bez problémov mohol rozviazať brigádnickú zmluvu, navštívi lekára v snahe získať práceneschopnosť. Ide o chorobu krčného pôvodu, ktorú si ťahá z väzenia. Hospitalizovaný vydrží byť len niekoľko dní. Podľa jeho názoru to stačí na to, aby u zamestnávateľa vykázal práceneschopnosť. Jenej sa však u závodného lekára nikdy neohlási a za všetkým dáva bodku. Od tohto okamihu sa udalosti spustia ako lavína. Najčastejšou formou psychopatológie je práve nadmerné a nekontrolovateľné pitie u týchto páchateľov vražd a vlastne následná alkoholová charakteropatia, čiže vlastne nemajú vlastne žiadny pocit empatie, nemajú záujem o druhých ľudí, nemajú žiadnu zodpovednosť voči ľudskému životu. Počas najväčších abstinenčných kríz neváha Jenej falšovať písmo a listami tak v cudzom mene vymáhať peniaze od známych. Anne Turňovej z Námestova klame, že je v kontakte s jej synom, ktorý je ilegálne v zahraničí a trpí tam finančnou krízou. Pod touto zámienkou vymáha od ženy isté množstvo peňazí. Nešlo o veľké sumy, ale pre Jeneja je dôležitý každý halier. Druhýkrát však u Turňovej nepochodil, pretože bol doma jej manžel a ten okamžite prekúkol Jenejové plány. Vtedy sa pokúsi posledný krát zamestnať. Prichádza do vrútok a uchádza sa o miesto strojného zámočníka. Zamestnávateľ si ho však dobre pamätal ešte zo školských čias a tak ani tento pokus Jenejovi nevychádza. Žije zo dňa na deň. Občas sa nad ním zľutuje strýková manželka a dá mu na cigarety. Z takéhoto živorenia ho vytrhne telefonát od rodičov, ktorí sa síce zaujímajú o syna, ale keď napokon príde domov, ani najmenej ich to nepoteší. Jenej je totálne bez peňazí a po zlých skúsenostiach si nemá od koho požičať. V jeho hlave sa zrodí ohavný plán. Vykradnúť v kostole pokladničky s milodarmi námestovských veriacich. K ťažkému činu je potrebná vôľa a vedomie, aby bol čin hriechom. Aj treba nezavinený alebo nechcený úraz, môžem spôsobiť ťažký úraz, aj smrteľný, vtedy nemám hriech, ale stala sa veľmi zlá vec, to treba rozlišovať. Ale morálne, aby človek mal hriech, je tam potrebné aspoň určité vedomie. V takýchto prípadoch ho ťažko posúdiť, pretože normálne to nie je. Tam musí byť aj určitý skrat alebo veľmi hlboká zloba. Ale samo sebou odpustenie cirkev ponúka akémukoľvek vrahovi z akékoľvek vraždy v prípade, že si uvedomí, čo spravil a ľútuje to a chce to napraviť.
Nasledujúce udalosti bežia závratne. Jednu brutálnu vraždu vystriedala ďalšia, ešte brutálnejšia. V priebehu krátkeho času sa Jenej prejavil ako trojnásobný vrah s pohlavnou úchylkou, hraničiacou so sadizmom. Jeho konaním vyhasol život otca troch maloletých detí, matky jedného dieťaťa a mladého dievčaťa. U Jeneja išlo predovšetkým o zištný motív, ale on presne zapadá do takých tých štatistických škatuliek vrahov, takéhože masového vraha, ktorý proste zabil viacero ľudí a takisto to bol zištný motív. Vzhľadom na silné náboženské cítenie obyvateľov Námestova Jenej predpokladal, že pokladničky v kostole budú plné peňazí. Pripravil si sekeru a bez ostychu vošiel dovnútra. Pri zadných vchodových dverách našiel prvú pokladničku. Sekerou ju vylomil zo steny. Keď ju chcel otvoriť, do kostola vošla jeho prvá obeť. Vojtechovská. Stala sa Helena Vojtechovská iba náhodnou obeťou Jeneja? Alebo už dopredu vedel, koho môže v kostole v danú hodinu očakávať? Pani Vojtechovská bola silne veriacou osobou a pravidelná návšteva kostola sa pre ňu stala obvyklým rituálom. Navyše žila v časoch, keď jej rozhodnutie vychovávať nemanželské dieťa bolo skutočnou odvahou. Možno aj z týchto dôvodov potrebovala pravidelne dodržiavať vlastný rituál a očistiť takto svoj pomyselný hriech v očiach spoluobčanov. Navyše Vojtechovská na fare aj robila. Zametala v kostole a potom ho pravidelne každý deň zatvárala. Po vykonanej práci sa išla pomodliť. Kľakla si na svoje zvyčajné miesto. V tej chvíli ku kľačiacej žene prichádza zo zadu Jenej. V ruke drží sekeru. Silným úderom sekery do hlavy priviedol ženu do hlbokého bezvedomia. Vojtechovská padá a zostáva ležať dolu tvárou. Jenej ju otiahol k severnej stene kostola, k spovednici. Tam si všimol, že žena ešte stále žije. Vrátil sa po sekeru, ktorú nechal na mieste činu a štyrikrát ju buchol obuchom do čela. Vrahovi neprekážala ani krv, aby Vojtechovskú vyzliekol a pokúsil sa o súlož. Jej financie ho nezaujímali. Vo vreckách obete sa našli nedotknuté peniaze. Po vykonanej vražde sa Jenej pokúsil znovu otvoriť pokladničku, ale úmysel mu pokazil ďalší muž, ktorý sa prišiel pomodliť. Bol ním nič netušiaci Florian Vavriňák. Rovnako ako pre Vojtechovskú, aj pre Vavriňáka návštevy kostola znamenali útechu a dodatočnú vzpruhu v nešťastnej situácii, v akej sa momentálne nachádzal. Bol otcom troch maloletých detí, o ktorej sa musel starať, keďže jeho manželka už niekoľko rokov bojovala s nevyliečiteľnou chorobou. Navyše jeho najstarší syn, 17-ročný, bol telesne slabý, nebol schopný pomáhať otcovi a preto celá váha starostlivosti o rodinu zostala na jeho pleciach. Vo chvíľach, keď Vavriňák skutočne potreboval oddych a vzpruhu, jediným miestom, ktoré mu to mohlo umožniť, bol Námestovský kostol. V ten večer ho do kostola poslala vlastná žena, ktorá tušila, že ju opúšťajú sily. V kapličke bola socha je tá, čo bola, a tu pred ňou bol kľačatko, drevené kľačatko. A starý pán sa tu kľačal a modlil. Do toho prišiel ten mladík a začal vylamovať pokladnice, ktoré tu boli na milodári. Aj na svoju druhú obeť sa Jenej vrhol okamžite. A zase neférovo. Zozadu.
predpokladal, že u neho zaručene nájde peniaze. Obuchom sekery ho buchol do tyla. Potom do tváre a spánkov, ktoré celkom zmliaždil. Nakoniec zaťal Vavriňákovi do hlavy tak, že mu prerazil kosť. Tieto rany boli pre modliaceho sa muža smrteľné. Našiel u neho 250 korún československých. Jenejov úder bol smrteľný nielen pre Vavriňáka, ale aj pre jeho manželku. Keď sa neskôr dozvedela o tejto vražde, jej choré telo to nezvládlo. Zomrela. Zostali po nich tri siroty. Po zavraždení Vavriňáka sa so sekerou v ruke pobral k soche svätého Antona. Na podstavci bola pripevnená ďalšia pokladnička, ktorú Jenej sekaním a údermi otvoril. Po otvorení tejto pokladničky vošla do kostola posledná obeť Sroková. Albína Sroková mala v čase svojej poslednej návštevy kostola Sladkých 17. Hoci pochádzala z malej dedinky nedaleko Námestova, neznamenalo to, že celý život prežije v Oravských horách. Začala chodiť do školy. Aby sa uživila, pracovala ako pomocníčka v jednej námestovskej rodine. Táto práca jej neprekážala v tom, aby snívala svoje sny. A deň, ktorý sa pre ňu stal osudný, si na začiatku predstavovala úplne inak. Mala to byť iba chvíľa motivácie pred dôležitou skúškou v škole, maturitou. Vybrala sa preto do kostola nazbierať odvahu. Kľakla si v strede kostola a začala sa modliť. Sexuálne vraždy sú typické dve. Sú dva druhy. Jedna je taká, kedy je obeť najskôr usmrtená a potom s ňou páchateľ vlastne manipuluje. To je prípad Jenea, ktorý najskôr vlastne svoju obeť zabil, až potom vlastne s ňou manipuloval. A takýmto vrahom hovoríme, že sú to sexuálni agresori. Jenej dobre videl, že ide o mladú a peknú ženu. I hneď sa rozhodol, že po vražde prevedie na nej aj súlož. Scenár bol totožný ako u prvej obete. Sroková po údere sekerou, ktorý nebol silný, spadla dolu tvárou a Jenej jej zasadil ešte ďalšie dva údery. Potom ju odvliekol na miesto, kde už ležala Vojtechovská. V dôsledku ďalších úderov do tváre začala Srokovej do pľúc vtekať krv a na mieste zomrela. Vrah svoju mŕtvu obeť obnažil a znásilnil. Tento raz to dotiahol až do konca, nie ako u Vojtechovskej, kde sa súlože vzdal kvôli jej vyššiemu veku. Chladnokrvne dokončil vylamovanie pokladničiek, peniaze vopchal do Montgomeráku a celý zakrvavený vyšiel z kostola von. Tu boli spezelnice, dve dreve také. Toto sa už zrušilo. Na duhu nechal ležať. Čo bolo nápadné, jak mala zranenie na tvári, jak vydychovala, tak na tej stene boli také gejzíry od krvi. Že to spôsobil ten útočník tým, že jej udrel tou sekerou do tváre a poškodil jej aj nos a tá krv zatekala do dýchacích ciest. Obraz, ktorý Jenej nechal v kostole, pripomínal totálnu masakru. Na každej strane zostala krv po obetiach. Stekala aj po múroch a obete ležali medzi lavicami polonahé. V priebehu vyšetrovania vrah nevystúpil s priateľnou obranou a nepreukázal ani najmenšiu ľútosť nad prevedeným činom. Neustále opakoval, že je zbytočné brániť sa. Trest smrti dostane aj tak. Kradol vraj preto, lebo nemal peniaze. Prečo aj vraždil, to už vysvetliť nevedel. Zostane navždy nezodpovedanou otázkou, aký psychický stav dohnal Jeneja k vraždám. V procese rekonštrukcie udalosti si vrah nevedel spomenúť na veľa logických vecí a priam zarážajúcou je skutočnosť, že z kostola vyšiel celý zakrvavený a necítil ani najmenšiu potrebu zmyť zo seba celkom jasné stopy.
Navyše následne po čine sa neskrýval a z kostola kráčal celkom pokojne. Potom, keď ho chytili, robila sa rekonštrukcia rovno v tom kostole. Pamätám sa na neho preto, že mal taký tvrdý výraz tvári, aj také tvrdé oči, ak rozumiete, čo tým asi chápem. Arogantný, agresívny chlap. Isté, že ten, kto je zatknutý a obvinený z troch vrážd, môže zvoliť aj takú obranu, že je agresívny. To už ja nemôžem bližšie hodnotiť, ale po väčšine tí pachatelia, aspoň v tom čase, keď vedeli, čo im hrozí, lebo vtedy ešte bol trest smrti, tak boli podstatne kročí ako tento. V nedalekom kultúráku odhodil vražednú zbraň, sekeru. Ale netrápil sa veľmi, ako ju skrie. Bola to skôr náhodná skrýša, pretože kultúrák stál po ceste do krčmy. Traja svedkovia so 100% istotou dosvedčili, že to bol on, koho videli na ceste nedaleko kostola. Štamgastov niekoľkých krčiem, ktoré Jenej potom vystriedal, jeho výzor prekvapil a po značne agresívnom správaní ho vyhodili von. Nikto sa však nezamýšľal, či je jeho verzia o rúvačke kvôli nejakej frajerke, kde schytal poriadne buchnáty, naozaj pravdivá. No, ráno, keď išiel do steny pán farár, ešte bolo tma, do kostola tu mal nejakých týchto mladomanželov na svetu spoveď. No, oni tam boli. Nesvetilo sa po kostole, len on, čo mal svetlo. No a on, ako tam spovedal, len počul výkrik. A išla stará pani do kostola týmto vchodom zadním a narazila. No, strašne skričala, on vyletel zo spovedelnice, na čo sa robí. Rozsvietil kostol, keď videl tú jednu mŕtvolu a potom sa ľudí viacej nazháňalo, videli jednu, druhú, tretiu mŕtvolu. Jenej medzi tým zamieril do Vrútok. Značne pod stresom a vplyvom alkoholu sa na ceste zastavuje v Trstenej. Bez ohľadu na predchádzajúce udalosti, jeho psychický korpus mu dovoľuje poriadnu večeru a ďalší liter vína. Ešte stále má na mongomeráku, šatách, košeli i topánkach zreteľné krvavé škvrny. Do Vrútok sa vyberie vlakom. Navštívi tam svojho strýka. V jeho byte ho následne aj zatknú. Jenej krádežou nezbohatol. Na výške finančného úlovku vrahovi pravdepodobne ani nezáležalo. Od začiatku bolo jasné, že počas vraždy nebol pánom situácie, že išlo o človeka s narušeným zdravím a psychickými pochodmi. Tak z pohľadu kňaza, z pohľadu cirkvi by si zaslúžil ozaj hlboké pokánie, teda uvedomenie si, čo spravil, a aj vnútornú túžbu snažiť to odčiniť, napríklad aj v tom väzení prijatím toho obmedzenia, prístupom k životu, či už tou prácou, ktorú tam majú brať ako pokánie, aby on sám našiel vnútorný pokoj. Moja rodina bola, tu mal teta, mala syna, no tuto tá sliečna má tietu tu mala, brata tu mala, mamku v susednej obci tu na... To všetko z tých dedín prišlo tu. No. Že toto nebolo, on to plakal, sa nedalo ani hovoriť s nimi. Hoci sa našťastie v Námestove nič podobné už nikdy nestalo, debaty o troch zákerných vraždách zostali dodnes živé, aj keď pôvodcu tohto masakru stihol trest smrti. Námestovčania ešte stále majú pred očami obraz, ktorý natrvalo poznačil chod ich farnosti.